Dobre si zapamätajte toto miesto. O rok tu bude svietiť tabula Baileyho Wellness Imperium. Ak nezaplatí vstupné, vymasíruje ho pneumatika z traktora. A ty čo mi tu beháš na diablovom stroji? Oho, betónový koberec pre kráľa. No ale party je zavretá. Čo moje kráľovské oči vidia? Aha, hostina sa tu špacíruje po tráve. Každý správny mafián si založí kúpele. Voda, blato, kúpele. Vieš, koľko sa dá zarobiť na takom blate? Ináč, a prečo tu je loď a my ideme pešo? Toto, že je ten slavný kolonadový most, no tady sa musím prejsť. Utvorte koridor, prichádza král. No poďme, a ty čo? Aha, zas tu behajú na tých Fordoch, aj na tých diablových strojoch. No poďme, sluha, dneska na večeru bude hydina. Zariaď to. A tuto kto býval? Johánka Zarku alebo kto? Už prechádzam po kolonadovom moste, ale nechápem, ako smrteľníci môžu dovoliť hydine sa špacírovať po tomto moste. Veď to je most kráľov. No a tu ideálne prechádzky, romantika a tak. Tento frajer naľavo dal piešanom kúpele a kúpele dali zase piešanom peniaze. To sa hovorí, že výhodná investícia. Nechápem, čo sa kúpajú v kúpeloch, však voda ako voda. Toto je socha barvolamača, no. Že vraj sa uzdravil zázrakom, asi mal božie napustenie, alebo čo. Pravda je taká, že keď ti niekto povie cenu za kúpeľný pobyt, tie sa ti zázratie z lepších vôd za mňou. Už vyzváňajú, už idú ovečky, na čo to je dobrý biznis, pred vstupom musí dať do zvončeka. Detko, idete na spoveď? Čo vám padlo kladivo na nohu a povedali ste kurník šopa? No tento park sa mi veľmi páči. Ale kde sú pisoáre kráľovské, kde sa má vyšťať akože? No táto lavička je dobre jazdená. Už na nej sedelo asi veľa sluhov. Sluha, na budúce si my požičame takýto diablov stroj, dobre? Jasne? Oho, kráľová miska je prázdna. O reku si skočím šipku. By som si akurát hlavu rozbil. Môj odveky nepriateľ Alexander Veľký tu má centrum. To nie je normálne toto. To ako si sa tu zjavil? Pomer rýchlo prezobať a zbadajú kráľovská garda. Tak sme úplne v prdeli. Že most zalúbených je odpadnem, aha. A zámky z Hornbachu za 50 centov. No, ideme ďalej, poďme sa pozrieť, čo majú na námestí. Ale nádherné je to námestie, veľmi sa mi tu páči. Budeme sem chodiť častejšie do týchto Piešťanov, dobre? Piešťanská pláž, aha, oni tu majú proste všetko. Tento strom si rezervujem, pozrite sa, aký je nádherný majestátny, ako pre mňa. Videli sme ľudí v županoch, krásne modné kusky, vám poviem, len ja na to nemám postavu. Tak ja také nemôžem nosiť, ja nosím iba plášť. Zamestnanci môžu, ty nemôžeš, inak 50 € pokuta. Jasné, že tu neplávajú kačice, keď všetky sú na kolonadovom moste. No keď sme chceli ísť naspäť, tak vstup pre psy zakázaný. To čo má byť? Piešaný 6-10. Kráľova prítomnosť opúšťa toto miesto.